Takže je to jen časté na časový kolo kábel, nějaká rohožky, zrace, parametrní zrace. Pridal jsem na stranu zombie, pridal jsem na stranu stěhna, pridal jsem na stranu nádi, pridal jsem na stranu nespera. Bohužel. Situace jaká je? Že to bude dlo škrypať, dlo to bude škrypať, kým se zmejeme s tým. Čo vzniklo zo šejka Abduljáka a rohožky. No a takže sme 30 level, 31 už. Je to solidné. 31 level. Sme v Power Exile. To je čo sa týka Power Exile. Už sme dosiahli tú hranicu, kde už to v kľude, relatívne v kľude odsýpa. Oh. Vidíme, začíname samozrejme s výbožrutmi. Začíname prvnými s výbožrutmi. 11 kusov. Neviem, či je s Hurmíkom, čo si tam fúni. Hurmík nefúni. Za chvíľu v podstate môžem postaviť aj ten set, lebo máme už 4 Onyxy odkúpené, už jeden Onyx nám chýba. Predali sme nejaké dolary v New Worlde, predali sme nejaké veci, odsýpa to tam tiež. Len v tej biede, v akej sme namočení. Potom, čo všetci sa pridajú na stranu zombie. Je to katastrofa, každý uprednostňuje zombie a seba samého. No. Ťažko sa vyrovnať s takýmito vecami. Ťažko sa vyrovnať s takýmito vecami. Ťažko veľmi sa vyrovnať s takouto podlosťou. Veľmi je to komplikované vyrovnať sa s takouto podlosťou. Všetci sa pridajú na stranu zombie. Všetci sa pridajú na stranu zombie. Katastrofa. Takže v New World ja postavím ten set toho brnenia už. Prichádza čas. Postavíme ten seda. Som zhodol. Ťažko to ide. Niečo tak ťažko ide. Ja to nerozumiem. Nespadneš dole od tu. Takže v New Worlde treba doťukať ten set, dneska postavím.
Čo sa týka samozrejme ostatných vecí. Eto veda. Eto veda, čo s falšíkom bola rohoška. Eto strašná veda, čo s falšíkom bola rohoška. Treba by systematicky zrádzať, ešte v kľúčových situáciách sa nezachovať správne. Takáto zrada, to je nárazná zrada, ale tak šejk hovno Romška nás zrádzal v roku 2019. V roku 2019 nás sral systematicky. Venoval sa iba sebe, svojim ženám, svojim dovolenkám v Taliansku, svojim biznisu, maloviti. No keď sa to zase zoberieme z tohto aspektu, išiel na dovolenku do Talianska, hej? Na to si našiel čas v lete. A našiel si čas v lete prísť za Titovom, že áno? Prišiel za mnou v lete? Nie. Ale išiel so ženou na dovolenku do Talianska. Myslím, že každému je to jasné. Že aký je šejk Abdullah Garoška masívny zradca. Masívny zradca rodiny, bože. Je to strašné, je to strašné. Niečo si potrebuje pustiť slogan, ako na strašne veľkú depresiu. Strašne veľké depresie. Strašne veľká bieda. Takéto biedy sme sa v živote dlhšie nemali. Takéto biedy sme sa v živote dlhšie nemali. V živote. Pustíme si náš klasický slogan, dobre? Náš klasický slogan. Thank you.
Spustíme si slogan znova. Runda číslo 2. Dva svieť za nami. Mačí ma tá vesta. Ideme na to, začíname prednými. Tretia séria, 13 kusov. Sa blížme do finišu. Odznova slogán. Vestrán ako zlomčím dneska, neviem čo sa deje, posledné dni to nedávam, neviem či je to zimou. Tá vestrán brutálne tlačí a neviem čo sa deje. Strašne ťažko to je. Prečo to je tak ťažko? No, pustíme si klasiky. Pustíme si klasiky. Shake up la galoška, skurvený zradca, shake up la galoška. Skurvený zradca.
byť, ale to mácnejšie o niečo. Tá klasická jahoška. Aj Oben! Aj Oben sa nás chystá zradiť! Aj Obo sa nás chystá poslať do piče. Depresívno. Viete sa je zan, už iba dve. Neviem, či ma tá vec tak tlačí, ty kokos dneska. Ty kokos, čo ma tak tlačí na tie pleci, ja to nechápu. Čiže to nebolo takéto zlé. Je nám 14 výberov. 14 hybožrutov. Začíname zadnými. Pozrieme si tretí diel svojho Horsis. Poločíte rozprúdňa, Rozprúdňa teda bani. Čo tlačí na tá Vesta do piče! Oh. Ja tomu nerozumiem, že jeden deň je v pohode a jeden deň je priť. Musím to pauziť.
Jedna je strašne vtipná vec. Ako špaci hovorili, že sa zraním. Že mojou technikou sa zraním. Už je to viacej ako 3 mesiace, viacej ako 4 mesiace. Stále som sa nezranil. Ľudia sú strašne vytraté zombie. Oni si myslia, že keď každý je sračka, keď každý nezvládne trochu odsýpať, ľudia zombie, každého súdia podľa seba, hej? Ja som sračka, ja by som to, čo by týto nezvládol, ja by som sa zranil, hej? A tak automaticky povieš, že sa pri tom zraním aj ja. On ma považuje za rovnakú sračku ako jo. Ale to... Ja som rovnaká sračka ako jo. Ja som mu slušne vytrénovali za celé tie roky. Preduším tá oddychovka, nie? No to není moc veľká oddychovka. Väčšia oddychovka. Takže bohužiaľ, Sheik Abdullah Garhoška sa pridal na stranu zombie. Už 4 roky je tam. Už 4 roky kope za zombie. Len som to nevidel. V roku 2019 na Sheik Abdullah Garhoška zradil. Už 4 roky je to, čo nás Sheik Abdullah Garhoška zradil. 3 roky. Sheik Abdullah Garhoška skončil. Ak sa tento mesiac Sheik Abdullah Garhoška nezastaví, skončil. Je v otvorenej vojne s Titibojom. Pridal sa na stranu nespera, na stranu ladí, na stranu stehna, na stranu všetkých zrádcov. Aby sa stretávala šmatmi, šupe s kokotmi, šupe s zombiami, lyže kokotov. Depresívne. Šmatkovi povie sa boj, nebojím, ja sa bojím, ja sa bojím. Ale kokotov, zombie, imbecilov, tých sa nebojím. To je veľmi zaujímavá logika. Ja sa bojím, zombie sa nebojím.
som jej zabetonoval to žile. Petrovko. Karasofa. Aby sa niekto bál šmakov a nebál sa zombi, kde sme? Čo je to logiku? Pustíme si od začiatku tie slogany. Nie si predstaviť, čo budem rozhodka robiť vo finále, ak Argentina vyhrá a Messi dá 3 góly. No, každopádne natočím to. aj keď ani nie. Nestíham to natočiť, lebo to by bolo sobotu. To bude akurát ten deň? No. Aká bieda. Čo? Aká bieda. Nevadí, babka nesúdim ešte, to môže spraviť. Ne. Dobre, že si babku nesúdim naučil to urobiť, že by to spravila. Ako Pigo sa stal novým obdivovateľom, novým fanúšikom Rožatky. Čo? Pigo sa stal novým fanúšikom Rožatky. Prečo? Po tom videu si ho obľúbil. Rožatka je skurvený smilník. Si zaujímavé, že by si ho, tak obľúbil, že by došiel o nejaký týždeň, dva mesiac s takým masívne veľkým televízorom novým pre Rožatku, ktorý mohol lepšie fandiť. A možno by si nechodil kúkať, zmražím. Myslíš, že pôjde zmražím kúkať? Príde kúkať v finále? Tak povedz, ešte sa tam nemusia dostať, takže ešte nevieme, či by to sobotu bolo. Ešte to nemusí ani byť aj tak. Ešte môžu vypadnúť celým finále. Ale že majú Chorvátov, ty sú slabí. Všetko je možné. Všetko je možné. Ale to, že sa Maroko dostalo do semifinále, som nečakal. Prečo? Maroko má strašne veľa takých individualistov, ktorí sú silní. A celkovo Černoši sú... Poznáš fyziku Černochov, oni dokážu bojať. Ako Maroko porazilo aj Španielov, aj Portugalcov. Tam musí mať nejaký masťov.
Viem, že Marko, z Marka bývajú silné individuá. Títo červenci sú si nebezpeční. Však majú nejakých mascov. No, však Argentina to tesne lízlo, bolo to 2-2. Tesne to lízlo. Ja som chcel vedieť, čo bol mrožatka, keď Argentina dostala gol v 90. minúte, nejaký tak dostal, duším, gol. No dostali v 101. minúte gol. A čo bol mrožatka? Plakal. Čo? Ja ho ani plakal. A potom sa prežehnal, keď už bolo dobré. Však on má Messiho radšej ako mňa. On má Messiho radšej ako kohokoľvek. Takže si nedal sa. Máme si radšej ako mňa. Tak to má radšej aj prasačí konečník radšej ako teba. Mikina je chorá. Čo to dneska išlo tak ťažko? Oh shit, to je strana. Váha tej vesti sa nemení. A nekto to vidí, že je stále ťažšie a ťažšie. Zajtra je ďal, zajtra je najťažší deň.